Chcete vlog? Chcete vedieť, čo sme zažili dnes? Tak sa dívajte! We finally fall apart and we break each other's hearts. If we wanna live young love, we better start today. It's gotta get easier, oh, easier somehow. Zapol som kameru, lebo som myslel, že Mohamed príde hore, ale zistil som, že v skutočnosti to tak nefunguje, to len v Koráne. Takže musí prísť hora a k Mohamedovi, ktorý sa volá Patrícia. Dobré ráno. Dobré ráno. Piatok. Robinson a piatok. Ja som dnes pionierka a prísahám, že do toho všetko dám a bude to úžasné. Ako minulé. Tak, máme tu, čo to je dnes? Piatok. Máme tu dnes piatok ráno, aktuálne 7 hodín. Toto je môj drahošik. Toto je druhý drahošik. Super fanšik. A... máme všetko pobalené, pripravené. Viete, ja hovorím, že to, čo nemáme, to, čo sme zabudli, tak to je to, čo asi nemáme brať, takže... ale máme všetko. Teraz ešte vezmeme vázičku. Ešte zoberieme veci z chladničky a môžeme vyraziť. My sme momentálne na českej strane. Ešte už ideme po tej dvojke, sme v Bratislave. A pozrite sa. Takto si spinkajú moje detičky. Hej! Macejko, Macejko, ko-ko-ko-ko, zahraj mi Macejko, ko-ko-ko-ko, na tú cenku strunu, nu-nu-nu-nu, hej, dzunu-dzunu-dzunu, nu-nu-nu-nu, hej! Macejko, Macejko, ko-ko-ko-ko, zahraj mi Macejko, ko-ko-ko-ko, na tú cenku strunu, nu-nu-nu-nu, hej, dzunu-dzunu-dzunu, nu-nu-nu-nu. Môžem. Áno, už môžeš. Ja som si myslela, presne. Ja ťa tak dobre poznám, jak svoje hodinky. Ja ťa tak dobre poznám. Koľko majú tvoje hodinky priemer centimetrov? 3,8. To jak poznáš? 3,8 centimetra majú tvoje hodinky na šipu. Už sme na Slovensku, že? Už Slovensko vstáva, puta si strháva. Dobre, takže už sme prešli hranicu a ideme najskôr smer Pezinok a až potom Bratislava, pretože do Pezinku, v Pezinku sa potrebujeme zastaviť po Štiece pre dievčatá. No a potom už ideme smer Bratislava a ideme smerom do Auparku, takže kto sa dnes chce s nami stretnúť, tak budeme práve teraz o 3 hodiny v Auparku v Bratislave. Ideme do Parku, kúpime si svetríky, žltý, zelený, roláčiky. Roláčiky si kúpime v Alpáročku. My sme si urobili teraz jeden taký malý piknik v Rači, v týchto vo vinárskych sadoch. A pozrite, na Paťka našla takéto malinky, takže teraz oberá. Teraz je Paťka oberač. Ale to sú skôr to sú černice. To sú černice a nedozreté. To sú nedozreté černice. No tak môžeme ísť ďalej. Takže nič, takže nedozreté černice máme. Kyslé, dobré? Mňam, no ale niektoré tu sú, tak tie oberiem, au. Zbieraj. Zbieram. Sama malo. Aťka si už odbehla na svoje stretnutie a mňa tu nechala s osaténikom a u parku. A musím povedať, že som tu asi veľmi dlho nebol, pretože je tu 1 000 000 nových obchodov a celé je to také krásne, nové, zrekonštruované. Takže... veľmi pekne urobený iPark. Satén sa dočkal. Satén, maminka je tu! Ja som Satén. Pionier. Takže dokonca aj Nix tu bude, som sa teraz práve dopočul. No. Satén je už úplne celý šťastný. Takže my ideme teraz do nášho hotelika na Kamzíku a trošku si ideme asi odpočinúť. No, určite, asi áno.
Takže my už ideme z iParku. Všetko máme vybavené. Ja som mala jedno rýchle pracovné stretnutie. To sme vybavili. A ideme cez Starý most. Teda keď sa dá. A teraz, že vraj pôjdeme cez Starý most a ideme smer... Nedá, no vidíš. A ideme smer náš hotelík, pretože vlastne potrebujeme všetky veci vyložiť, zložiť. No a samozrejme ubytovať sa a saténika uložiť na spánok. Pretože saténik od rána síce s nami cestuje a je v pohode, je zlatý, ale je pravda, že už je unavený. Takže aby si oddychol, že? A my sme tiež unavení, pretože to cestovanie, síce cestuje sa nám super, slniečko nádherne svieti, ale tak či tak sme unavení. Už sme tu a ľaháme si na posteľ. Ty kokos, ježišmaria, čau satén. Hneď si na mňa vyskočil. Saténo si musí trošku pospať. My s Paťkou si pojdeme teraz zacvičiť, zabehať a potom pôjdeme do XOXO. Ešte sa šúchaj, Saténo, ešte poriadne sa šúchaj. Poriadne. Aj z druhej strany, tak. Šúchaj sa, rýchlo. Čo si počul? Kto prišiel? Toto robí sa ten stále, keď nájde nejaký koberec. Srdečne vás pozývame na podpornú skupinu dojčenia na Bratislavskom Kamzíku. Vstupné 2 eurá. No. Ty kokos. A tie naučí cicať. My tu vymýšľame, jak zarobiť prachy a oni dajú. Však dojčite, poďte ku nám, zaplatíte 2 eurá. My si ideme práve teraz zabehať. Zacvičiť. A pozrite sa, čo je nad nami. Wow. Kamzíček. Kamzík. Aj s mojím ping-ping. Poviem vám, že tu na Kamzíku sa beha teda úplne skvelé. Pozrite sa, čo je nado mnou. Wow. Ja som tak trošku dement. Toto som teraz zbehol a teraz to vybehnem. Ideme na to. Inú možnosť nemám, ako to vybehnúť. A je to sakra poriadny kopec. Už vidím Kamzík. A takto. Takto je to dole. Poďme, Robert. Trénuješ predsa na Beast. My Spartan Race. Paťka sa nám rozhodla, že bude super žena, tak cvičí. Cvik, čo sa volá Superman. Hej, ideš. A Saten, ako on je totálne nezmrchý. Ako ja ho absolútne nechápem. Saten je úplne úžasný, lebo keď mu niekto hádže loptičku a on nie je spokojný s tým, ako mu ten dotyčný tú loptičku hodí, tak on príde za niekým iným a začne hádzať loptičku tomu niekomu inému. On je proste úžasný pes. My máme po dobrom cvičení a po dobrom oddychnutí, po dobrej sprche, po zrelaxovaní, teraz ideme do salónu, pretože ideme tam odniesť všetky veci. My sme cowboy, ideme do salónu. Do salónu. A tu je taká tma medzi tými stromami a pritom je vonku tak nádherne. No a Olympus je z toho šalený. 25 degrees is right now. No ale Olympus je z toho šalený. Vebe, policajti, vebe. Už ma necháš dopovedať, ideme do salónu, pretože ideme pripraviť všetky veci, prichystať, pretože zajtra ráno už vlastne iba donesieme seba, kamery, kovače a môžeme naštartovať ďalší kurz. My sme už v Kubikone, len ešte musíme počkať, kým sa nám pripraví priestor. A Paťka našla jeden taký veľmi zaujímavý obchodík. A nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že ja som jeho poradil, že ho poznám, takže... Paťka dostala chuť na vafľu. Som zvedavý, akú vafľu si Paťka dá. Takže o chvíľu sa púšťame do prípravy salónu pre vás, dámy. Že som rada, konečne ďakujem a už nech zajtra školíme a už nech zajtra sa líčime a už nech sa hráme, pretože už nech to je.
Ja musím povedať, že toľko práce, koľko mám ja s Paťkým kursmi, normálne toľko práce nemám asi ani ja v mojej štandardnej práci. Oj, krásne. A totiž to ja aj na Roberta všetko mu delegujem, že miláčik, ešte toto, ty musíš mať na starosti, ešte toto mať na mysli, takže naozaj je toho veľa, ale sme veľmi šťastní. A to akože hovorí človeku, čo akože teraz zabudol tašku v chocho a to som ju mal na ramene a aj tak som ju tam zabudol, hej. A ona na mňa takéto veci deleguje, že ja si mu niečo pamätať. No tak lebo vieš, ja ti musím ťa trénovať, aby si teraz zapamätal. Ale chcela som povedať, že máme tu všetko pripravené, takže teraz už ideme iba na hotelík, dáme si sprchu, odličíme sa, nalegujeme si nechty. Áno, odličíme sa obaja, aj obaja si nalegujeme nechty. Ale vidíte, čo ja som dneska urobil? Ja som urobil dneska jeden dobrý skutok. Obaja si našiel peňaženku a dal som ju jednému chalanovi v obchode. Lebo som si myslel, že on dotyčného bude pamätať, lebo tá peňaženka bola na popolníku, kde sa fajčí. A našiel sa ten dotyčný, takže dobrý skutok je tu. A tým pádom sa s vami pre dnešok rozlúčime. Ďakujeme vám, že ste pozerali tento vlog a ďakujeme, že nám práve v tejto chvíli posielate energiu na to, aby sme celý kurz zvládli a hlavne táto tu slečna. Aby to dopadlo na jednotku, áno. Aby to dopadlo na jednotku a vidíme sa zajtra. Majte sa krásne a užívajte si zajtrajší deň. Pa, úžasný víkend vám prajeme, majte sa. Trím ho, trím sebe teho šaleného psa, trím sebe teho šaleného psa, bo mé pokúše. A on ho neutrýmal na svojím láne. No. A už sme vyšli z tých lesov. A on ho neutrýmal na svojím láncuchu.